Iba pár hodín potom, ako náš kolega a kamarát junior obdržal zásielku s najnovším iPadom 3. generácie, nám svoju ešte teplú novinku prišiel ukázať do rádia. Na prvý pohľad sa od svojho predchodcu rozmermi ani dizajnom nelíši, iba čo je o pol milimetra hrubší a o čosi ťažší, to podstatné si všimnete až pri stretnutí bližšieho druhu. Najväčšou zbraňou nového kúsku je 9,7-palcový Retina display s rozlíšením 2048 na 1536 bodov, teda štvornásobne viac ako jeho predchodca. A aj keď nový displej je poriadnym žrútom energie, 10-hodinová výdrž pri plnej záťaži je stále výborná. Zmeny neobišli ani hardverovú výbavu, ktorú tvorí dvojjadrový procesor Cortex A9 s taktovacou frekvenciou 1 GHz a po grafickej stránke vždy pripravené 4 jadrá. Hodinu španielčiny zakončíme informáciou o najnovšom operačnom systéme vo verzii 5.1. Preložené do ľudského jazyka, výkonný hardver, rýchle reakcie a stabilný systém. Okrem iného sa môžete tešiť na 5-megapixelový iSight foťák s automatickým zaostrovaním a možnosťou zhotovenia Full HD videa, ďalej štvorkový Bluetooth, GPS a tak ďalej. Na druhej strane nám stále chýbajú univerzálne konektory, ale to už je obohratá pieseň, na ktorú si pomaly zvykáme a nedá nám nespomenúť nadmerné zahrievanie pri maximálnej záťaži. Na záver sme veľmi radi, že sa neporuší tradícia predstavovania iPadov, kým prvý nám predstavil hrdý majiteľ Saifa, druhý model tesne po rozbalení šéf PC revíčka Ondrej Macko. O najnovšom nám čo to povedal aj náš maratónec junior. Ahoj, ja by som mal povedať, a bol som nutený povedať, že je to ešte teple. Ale mne veľmi lichotí, že prvých 500 kusov prišlo na Slovensko a jeden sa dostal aj ku mne. Ukážem vám hviezdy. Čo, niečo later? No thanks. A toto teraz, keby sme kamkoľvek sa pozreli, tak uvidíme tam, to je napríklad Pluto. A môže to ísť aj takto, že a vidíte rôzne planéty, hviezdy, súhvezdia. Je to super, to je taký chill out menší. Alebo vám pustím fan rádio. On sa to otočí. Áno, testujem ho. Teraz vám ukážem, že ako lietajú lietadlá, lebo viac nemám aplikácií, ešte to úplne horúce. Tak napríklad ukrajinské airlines teraz letia smerom z Viedne do Kieva, alebo Aeroflot, takže trošku sme išli východným smerom. Ale je to zaujímavé tu vidieť, koľko lietadiel je vo vzduchu zatiaľ a ako sa môžeme báť, či doletia alebo nedoletia. Puf, no, tak, niekto mi píše, pardon.